Debatky s Nikou. Dnes tu so mnou sedí človek, ktorý sa nebojí byť iný, herec, tanečník, otec, ale hlavne ja som si ťa nazvala, že duša, z ktorej cítiť pravdu, pokoru a slobodu. Jakub Jablonský, vítaj v debatkách, ahoj. Ahoj, ďakujem za krásne uvedenie. Tak v prvom rade ma zaujíma, že ako sa máš a že či máš momentálne obdobie pokoja, chaosu alebo kreatívneho bordelu. Mám sa výborne, mám sa najkrajšie, jak sa dá mať asi. A aké to je obdobie plné spoznávania, veľmi, veľmi obohacujúce. Nechce sa mi chodiť do roboty prvýkrát v živote. Myslím si, že takých nás je viac, ale áno, z niečoho treba žiť. A keď už teda sme, možno, že aj pri tých peniazoch, tak tvoja genéza povolaní sa vyvíjala. Viem, že naozaj si robil absolútne všetko asi, čo sa robiť dá. To je pravda. Tak kedy si ty zistil, že chceš byť hercom? Ja som to vedel celý čas počas tých všetkých ostatných povolaní, len to není úplne ľahké sa etablovať nejako v tom priestore. Je nás strašne veľa. Takže bol to sen vlastne od základnej školy, keď som sa v 9. ročníku rozhodol ísť na konzervatóriu a to všetko ostatné boli nástroje, ako sa k tomu dostať. Viem teda aj nejakej tvojej genézy ešte, že si tancoval aj vo folklórnom súbore, čo je podľa mňa také nezvyčajné na teba. Ja by som to napríklad vôbec nepovedala. Nie. A mám to aj vytetované na rebrách. Áno? Výšivky folklórne, taký folklórny unisex rôznych dedín. No a teda potom viem, že tvoje kroky viedli naspäť do seriálu alebo teda televízie. Tak čo ti každé z týchto období alebo prostredí dalo? Ja nie som veľmi rekapitulujúci človek, čiže mňa to vždy tak zaskočí taká otázka. Ale tak učil som sa postupne, samému sebe a tomu, že kým chcem byť a aký chcem byť. Asi to najviac. Lebo tak všetko to boli nejaké veci, ktoré som mal rád v tom období a mám ich rád stále, že sú mi blízke, lebo preto som ich robil tak aktívne a dlho. A nejako sa to všetko tak skladala, tá skladačka do toho, čo to je teraz. A možno aj toto je len súčasť skladačky niečoho, čo budem o 20 rokov. Nehovorím, že možno o 20 rokov nebudem už vôbec herec. Ťažko povedať. Ja musím povedať, že mi sa na tebe páči tá tvoja inakosť, presne to, že máš svojský štýl obliekania, že nosíš šperky, že proste úplne si iný. Tak možno, že by ma zaujímalo, že či to niektorí ľudia nevnímajú ako provokáciu, alebo že ako to vnímaš sám seba ty. Ľudia ako provokáciu vnímajú všetko, obzvlášť v týchto dňoch, v týchto rokoch, takže tam by som sa tým veľmi netrápil. A ja to vnímam iba tak, že si dávam to, čo mi je pohodlné, to, čo sa mi v tom období života páči. Však ono to tak je. Však jak starneme a máme iné vnemy okolo nás, tak podľa toho taký život žijeme. Ak ktokoľvek sa tvári, že tak nemá, tak klame. Vždy sme ovplyvnení niečím. Myslím si, že taký zásadný zlom v tvojom živote bol aj Let's Dance. Pre tých, alebo pre všetkých našich poslucháčov, ktorí náhodou nevedia, tak si to vyhral. Tak zrazu ťa poznalo celé Slovensko, už si nebol iba ten David z Dunaja. Tak, že čo toto všetko s tebou spravilo? Bola to turbulentná cesta a stále je, ale mal som okolo seba blízkych ľudí, ktorí mi držali oprátky v tom správnom slova zmysle. No čo sa všetko dialo potom? Let's Dance otvorilo ti to dvere do sveta, tak ako všetci hovoria? Otvorí, áno. Je to veľmi silný booster akoby do spoločenského povedomia sa dostať. Je to veľmi ľahké cez tú show, lebo je to najsledovanejšia show, je určite aj najlepšia, lebo akože nemá konkurenciu na tej obrazovke, ja tú show milujem. A ja som veľmi vďačný, že som tam mohol byť. A všetko, čo je za tým, sú už otvorené dvere k príležitostiam. Je to ale také zvláštne, neraz jeden kamarát povedal, tiež herec, my sa bavili v tom období o Timothy Chalamelovi ako hercovi. A ja som hovoril presne, že to je neuveriteľné, že akože talentovaný týpek, že čo všetko dokázal, toto. A on povedal tak veľmi zaujímavé, že aj u nás by si našiel ďalších 10 takých hercov. Napríklad Milan Ondrík so svojím posledným filmom Otec, že keby boli v inej geografickej polohe na svete a mali by tú istú príležitosť, čo dostali tu, tak by pretavili do tých Oscarových výkonov a bol by najznámejší herec na planéte, lebo je fenomenálny. Takže je to vlastne o tom, kde sme. No ako si sa ty vyrovnal, povedzme, s tou popularitou, lebo myslím si, že muselo to byť akože dosť náročné, si myslím. No to je to, že som hovoril, že som mal okolo seba dobrých ľudí, ktorí sa ma snažili udržať pri zemi. A
Ja som v tom období chodil aj na terapie, aby som to ako vedel ukorigovať, lebo je to silný tlak a človek na to není pripravený. Teda ja som na to nebol pripravený na toľkú pozornosť a musel som si to chodiť nejako vyrozprávať s odborníkom, aby mi pomohol to ukočírovať. Teraz sa idem vrátiť k otázke, ktorú ti kladie úplne každý, ale ja sa ju skúsim spýtať trošku inak, keďže viem, že si vyrastal v rodine, kde tvoji rodičia pracovali ako bachári. Tak, mamina stále pracuje. A mamina ešte stále pracuje. Áno, tak mňa by zaujímalo teda, že ako ťa to ovplyvnilo, ako ty vnímaš slobodu? Tak to je to najdôležitejšie, čo máme. A pre mňa určite. A pre mňa je to veľmi dôležité vo všetkých aspektoch života. Mať stále slobodu sa rozhodnúť a slobodu konať podľa svojho najlepšieho uváženia. Čiže to je podľa mňa to... A je to jediné, čo máme akoby tak, že naozaj dané, nie? Či? Že čo ostatné je dané, všetko ostatné treba budovať nejakým spôsobom. Ale tá základná vec, tá sloboda je, že... Teraz to uvedomujem aj pri dcere. Že je to... Že nikto z nás sa sem nepýtal. Že za nás niekto rozhodol, že tu budeme. Takže to jediné, čo nám môžeš dať od princípu, je tá sloboda. A absolútna podpora vo všetkom. A napríklad mal si aj ty takú prísnu výchovu, keď si bol malý? Ja by som nepovedal, že prísnu. No tak svojskú, tak ja som dieťa 90. rokov. To si myslím, že bolo veľmi turbulentné obdobie pre túto krajinu, aj pre spoločenské názory, aj pre ľudí. A nemyslím, že som mal niečím iné to detstvo ako ostatní. Len som vyrastal v Banskej Bystrici, kde sa kumulovali nebezpečné názory a boli ľahko dostupné pre ľudí a ľudia ich považovali za veľmi dobré riešenia, pretože zneli jednoducho. A doteraz odtiaľ stále vychádzajú títo ľudia, sa tam niekde rodia v tomto Banskobystrickom kraji, je to divoké. Tak ja sa vlastne stále pozerám, že prečo sa pozeráš tam a už vidím, že tam sú diváci, zástup, že vlastne ja som si na chvíľku uletela. No. Dobre, chcem sa teraz ešte opýtať jednu takú súkromnú vec, že už dlhodobo teda vnímam teba aj Peťku ako showbiznisový pár a mne to tak príde, že vy ste normálne taký, že slovenský Justina Selena, že ste úplne spôsobili taký ošial, že mňa by zaujímalo, Justina Selena, oni nedopadli dobre, nie? Však nedopadli, ale tak akože verím, že to nebude váš prípad, ale myslím to v tom zmysle, počkaj, aby som to vyjadrila správne, v tom zmysle, že aj oni boli, že obrovitánsky boom, ale že taký, že vlastne má to následky doteraz. A že ja vás vnímam úplne rovnako, že tie médiá sa o vás zaujímajú extrémnym spôsobom, takže čím si myslíš, že to je? Neviem. Mojím každodenným cieľom je sa tomu absolútne vyhnúť. Takže sa nezamýšľam nad tým, že... Tak ale môžem ti povedať, že zatiaľ sa ti nedarí. Lebo čo článok, každý deň si na vás nejakým spôsobom zgustnú. No, ide to okolo nás našťastie, iba kým nám niekto niečo nepošle. Že tým cieľom je vyhýbať sa tomu, lebo aj to je jeden spôsob, podľa mňa, ako sa dá ľahko uletieť sám na sebe. Že sa budem priveľmi zaujímať o to, čo sa o mne hovorí. Tak to, čo sa hovoriť sa môže hocičo. A máš niečo také, čo ťa dokáže nahnevať? Myslím vo všeobecnosti, nie konkrétne toto? No dlhodobo nás vedelo nahnevať, keď sa niekto akoby do toho súkromia snažil dostať. A teraz ani nie. Ako to nesledujeme, tak nie. Lebo to nesledujeme. Že to bol hrozne dobrý kľúč k tomu, jak sa trošku oslobodiť do toho. To bolo prestať to sledovať. Že aj povedať aj ľuďom, ktorí nám posielali také veci, že nemusíte to posielať. Že nerobí to dobre. Si napríklad ten typ človeka, že keď sa postavíš pred zrkadlo, tak si povieš, že som so sebou spokojný? To je taká terapeutická vec. Také nasedenie. V istých aspektoch áno. Učím sa, aktuálne sa v období učím, aj vďaka Petre, byť na seba hrdý za veci, lebo to som nevedel. Ale nehovorím, že by som sa takto pozrel do zrkadla a povedal si, že už som aj zabudol to, čo som si mal povedať, lebo som to normálne vytlačil, že som sa nevedel predstaviť. Či si akože, že spokojný, lebo ja som niekde zase videla nejaký článok o tebe, že si strašný perfekcionista. Tak neviem, že do akej miery zase médiá mali pravdu alebo nemali. No, ako tak hej, to mám z tej policajnej rodiny. To sú pravidlá. Aký je tvoj najväčší sen, ktorý zatiaľ čaká na uskutočnenie? Alebo možno taký, o ktorom si ešte nikomu nepovedal? Ja už neviem.
Odkedy sa narodila Vesna, tak nemám také, že videl som prísť na svet človeka. Je to fascinujúce. Nemám to ešte úplne že upratané. Je to úplne, že je to zážitok. Ale nemám teraz aktuálne v období predstavu, že by sa mohlo stať niečo väčší zážitok, ako som už zažil. Ale celý čas si tam bol prítomný. Od A po Z, hej? Dobre, môžeš mi teda ešte na záver povedať, že čo by si chcel, aby si ľudia zapamätali, keď sa povie Jakub Jablonský? Ťažké otázky ti dávam, že? Ale dobre. To je super, že konečne sa ma niekto inak pýta na veci. To je dobré, fakt akože sú dobré, len znamená, že... Neviem. Aj to inak v poriadku povedať neviem. To som sa tiež strašne dlho musel. No ja, ale naozaj neviem. Pohovore som už tiež to štádiu, že tiež som rada, že mi povedať neviem a že si to nevyčítam. Áno, lebo do mňa bolo vtlkané, že musíš vedieť. Ale neviem, čo by som chcel, aby bolo napísané. Ale viem, že som si neraz predstavoval akoby také situácie, alebo že čo by malo byť. Niekedy ešte v adolescentnejšom období. A teraz nad tým vôbec nepremýšľam. Teraz som tak neviem. A máš nejaké aktuálne projekty, na ktorých pracuješ a ktoré môžeš s nami ešte zdieľať, že čo v najbližšiu dobu sa môžu naši posluchači tešiť v tvojom podaní? Budú to veľké veci, ale môžem ma fakt, že nič povedať, že som strašne silno viazaný. Ale bude to super, to môžem povedať. Bude to fakt, že fenomenálne. Takže budeme stále v napätí aj po odvysielaní tohto rozhovoru. Ale čoskoro sa to ešte do nového roku dozviete. A bude to super. Netýka sa to len mňa, takže hovorím to tak všeobecne. Že to bude strašne super vec. Tak už sa nebudem ďalej zdržovať. Veľmi pekne ďakujem, že si našiel aspoň chvíľku čas, že sme sa mohli porozprávať a teda verím, že aj našich poslucháčov to poteší a želám ti všetko dobré a nech sa ti darí. Ďakujem krásne, všetko dobré ti želám vám. Ďakujem. Debatky s Nikou.